Nakúpené by som mal na zajtra, čo si chalec, nejaké cukry a prekvapko. Isto ste už videli aj to prekvapko, to líknem až potom. No a je 18:50, o 7 cca by som chcel ísť spať. Nech sa fajne vyspím na ten východ a ešte máte na čo čakať. Jak sa na to pozerajú druhý, keď viem, čo chcem, nemusím sa predsa pýtať ľudí. Keď nech si hovorí, kto chce, každý hovorí, čo chce, ja si robím, čo chcem. Zvykol som si mať piči, jak sa na to pozerajú druhý, keď viem, čo chcem, nemusím sa predsa pýtať ľudí. Tak nech si hovorí, kto chce, každý hovorí, čo chce, ja si robím, čo chcem. Zvykol som si mať piči, jak sa na to pozerajú druhý, keď viem, čo chcem, nemusím sa predsa pýtať ľudí. Tak nech si hovorí, kto chce, každý hovorí, čo chce, ja si robím, čo chcem. Teraz sme došli na Zámkovského chatu. Na Terio to ešte hoďku 45. Tu uvidíme, skúsime tu kúsok stiahnuť, nech fajne vidíme na východ slnka. Tie baranie. Hlasím sa ešte. Ráno vstanem, vyštím sa, umyjem si ruky. Poškrabem sa na vajcach, pri dome čistím zuby. Dám si to čisto biele triko a tie modré džíny. Všetky tie vyjebané handry sú aj z Číny. A výjdem von, dám si čierne brýle. Sedím v čiernom aute s hudbou v čiernom štýle. Vezem sa len tak ulicou a telefonujem. A keď má chuť sa uliť, tak to číslo telefónu viem. Skúsim ti opísať ten pocit, keď to začne horeť. Som dokonale spokojný, 2 palce hore. Svieži úsmev ako z reklamy na zubnú pastu. Som v kľude, vôbec nič mi nechýba šťastiu. A nepotrebujem sa hrať na ikonu. Nemusím nič dokazovať nikomu. Máme viac jak len pózy a priebané reči. Máme hudbu do silnú aj bez priebaných rečí. Ja mám v piči, ak sa na to pozerajú druhý. Ďalšiu voľnú v chate. No a odtiaľ je to cca hodinku a pol píšu. Ale že dáva to zabrať. Až teraz sme si dávali mačky. Teraz sme sa tak všetky riabali a snažili sa. Ale pekne je, ty kokos. Nie je ani mraku. Čiže východ bude pekný. Ešte sa tam došli. Došli už na chatu. A teraz ideme pod ten vrchol. Tam vlastne dáme chvíľu pauzu, nejaký chálec vodu a ideme to vyliesť. Ale fakt, zatiaľ vyzerá, že bude úplne super. Takže budú super videjka. Už sme našli ten kopec, na ktorý ideme. Zostala cca hodinka. Ale nevyzerá to už tak strašne. Teraz sme dobre spočili, tak dobre bude. Lebo ťažko, ty kokos. Ale tak dole už sa pôjde v pohodičke. Dúfam. A to ma zaujíma, koľko ľudí tu bude, lebo je akože nádherne a nedeľa. To dole bojíš sa vec, cez nich preštrabeme. Akurát som si tu sadol. To je neskutočné, ty kokos. Jaké toto je pekné úplne. Extra, ty kokos. Ideme presne, že tam. Už sme dali celý gír. No, summit push. Bohužiaľ, východ asi nestihneme. No, akože stihneme, ale už vychádza, takže tu je to také, no. Neuvidíme priamo východ. Kokos, ale toto kúkajte, to čo? To jak dobre vyzerá. Toto, wow. Ja toto nechápem, ty kokos. Extra. Kokos borci, to čo za spot som si tu našiel?
Jaký veget. Toto čo je? Sú baranie. Takto to tu vyzerá. Extra. Ty kokos. Toto je úlet. Čistý úlet. No nič, ideme ďalej. Keď viem čo chcem, nemusím sa predsa pýtať ľudí. Tak nech si hovorí kto chce, každý hovorí čo chce. Ja si robím čo chcem a zvykol som si mať pič. Otvorím oči, pritom pozriem vedľa seba. Hneď mi je lepšie, keď tam vidím zlato teba. Cítim, že sa ľúbime, takže nič mi nedá. Aj keď hrozne sa mi nechce, ale postaviť sa treba. Chytím telefón, nájdem nepriate hovory. Neviem čo sa deje, volá naspäť dušovi. On mi na to krácho, nezabudni spraviť úlohy. Večer ideme do štúdia, nech si hotový. Zídem dole do kuchyne, mama niečo varí. Zatiaľ zjem nejaké predjedlo a napíšem si pary. Potom si dám dobrý obed, život je o tom te darí. Vedieť vychutnávať, preto vychutnávam obyčajné veci, ako to, že môžem teraz stať. Pri tomto vyjebánom majku svoje veci dať. Zvykol som si na ten život, mám ho kurva rád. Robím si čo chcem, môžem na to kľudne Zvykol prisahať. som si mať pič, jak sa na to pozerajú druhý. Keď viem čo chcem, nemusím sa predsa pýtať ľudí. Tak nech si hovorí kto chce, každý hovorí čo chce. Ja si robím čo chcem. Zvykol som si mať pič, jak sa na to pozerajú druhý. Keď viem čo chcem, nemusím sa predsa pýtať ľudí. Tak nech si hovorí kto chce, každý hovorí čo chce. Ja si robím čo chcem. Zvykol som si mať pič. Kámo, wow. Natlakované. Neuveríte, došli sme tu. Jediný jeden mrak není na oblohe. To je extra. Fakt. Jaj, riadna bomba. Slova nepopíšu toto proste. To je extrém. Ideme už dole, fotky by boli, to uvidíte na Instagrame, ty kokos, ale to budú. To bude špica. Dneska fungovalo aj AI, takže bomba. Sme skoro dole, už iba kúsoček, ale super trip, ty kokos, fakt bomba. Museli sme sa vyjsť liezou, ty kokos, teplo tu je, by ste neverili, také teplo, že to už bol moc. Jaj, ale super výlet, super ty kokos. Ráno mi nebolo moc večer, sme o 11:00 som vyražal. Večer mi nebolo moc dobré, ja som tak ešte
rozmýšľal, že či vôbec idem. Ty kokos, ale to keby si poviem, že nejdem a toto zmeškám, ja sa zabijem. Nie, počkaj, ale Minecraft samozrejme. Minecraft sa zabijem. Takže tak no. Super výlet. Krásne. Borci, už sme pod chatou, pod Terryho chatou. Tam som netočil nič, lebo sa mi klasicky vybil telefón. A nechápem, ako teraz dostal druhý dých. Tak aspoň takto natočím. Dobre to tu vyzerá. Dosť. Až tak isto ste tu všetci boli, čo Terryho chata je taká komontúra. Všetci chodia. Ale však dobre, ty kokos, tam to bolo také fajné spestrenie programu na dneska. Dobitý som jak nie čo, ale už nech som doma. Najkrajšie taký teraz troška NPC výrok. Najkrajšie výhľady sú aj tak na auto. Však hej no. Čo už? Ja, teraz aspoň už toto fajne zídem. A už iba po rovinke, joj. Dobre bude. Nič, už sa ozvem asi až na hrebienku alebo na tejto Zámkovského. OK. Nekonečná cesta klasicky. Dole. Chalom vystúpia len 3 kg, treba doplniť cukry. A som vám aj zabudol povedať, čo malo byť to neskutočné prekvapko. No, mal to byť presne... Aj ho vyberem. Tento Red Bull, lebo som sa nechal inšpirovať Ríšom, čo mi písal, že keď budem piť Monstre, tak nedostanem sponzorship od Red Bullu, no tak som to musel zmeniť, no. Čo už. Došiel som na hrebienok po podľa mňa väčšnosti. Dám si tu nejaký chálec, no nie chálec, asi iba plotku, lebo už mi došla takú čapovanú kofolku, tá vždy sadne. Dúfam sa vám videjko páčilo, lebo akože mne sa páčil výlet takýto do hor. A môžete aj napísať, že kam tak ďalej, čo sa vám páčilo, lajčík, odber, komentár. Jak som vravel, keď mi prezdielate, to bola úplná šupa. Dobre, čaute.